Čaute, zdraví vás Sandrík. Dneska si spravíme dva rýchle kvestiky u Condemned the Pitless, Trial by Fire a In Bloom. Takže oba tieto kvesty vezmeme a kúkneme sa, čo treba robiť. No, treba zabiť 8 Fury instruktorov, čo sú vlastne títo Lava Blazovia, alebo jak to mám nazvať. Jedno títo ohniví elementály. A ďalej treba zozbierať Flame Blossomy z týchto ohnivých kôpiek. A tých treba zozbierať 5, aj tu sú ďalšie. Takže to spravíme rovno po ceste a zabijeme dve muchy jednou ránou. Takže tu si vezmem jeden. Tu sú také kvetinky, nejaké ohnivé. Bože. Môj sprostý kompanion. Zbytočne naklikávam potom. Čiže idem zabiť ďalšieho Fiery instruktora. Treba ich ešte 6. Kedy som zabila dvoch? No to je jedno, to je nepodstatné. Treba zbierať aj tie kvetinky, keď ich tu bude dosť hojne, lebo zatiaľ som žiadne nevidela. Iba tie prvé, ktoré som si zobrala. Ešte potrebujem dve nájsť. Takže asi najprv spravím týchto inštruktorov. A potom sa popozerám na kvetinky. Možno dopadajú z nich? Nepadajú z nich kvetinky? Nepadajú. Tu pri tom strome ďalšia kvetinka. Tým pádom, keď zoberiem túto, tak už budem potrebovať len jednu. A jedného Fiery instruktora. Ktorého zabijem tu. Bože, ale tu sa približuje na mňa nejaký pes. Ten možno bude na ďalší quest, ale teraz by som ocenila, keby som čo najrýchlejšie zabila tohto trtka. Dobre, ten je mŕtvý. A ja utekám zase naspäť hľadať poslednú jednu kvetinku. Tu je. Tu sa trbliece. Ježiš, ten môj debilný vták. Asi odvýzmyslím o chvíľu. Takže questy sú splnené a ideme ich odovzdať. Máme 5 kvetiniek a 8 tých Fiery instruktorov zabitých. Odovzdáme to u Condemned the Pitless. Trial by Fire. Z toho si vezmem, čo ja viem, čo niečo, čo má najviac goldov. A ten druhý In Bloom odovzdáme a zatím dostaneme iba 7 goldov, 80 silverov a 29 000 experience pointov. Takže ja sa vás teším na budúce pri queste Twilight Training. Ja dúfam, že sa vám moje questy páčili a dúfam, že budete klikať na odber. Čaute!